Dobrý deň, vitajte pri sledovaní florbalového súhrnu za uplynulý víkend. V dnešnom spravodajstve sa pozrieme na ženskú florbalovú extraligu, ktorá mala na programe 15. a 16. kolo. V divácky atraktívnom stretnutí privítali hráčky pruského Nemšovu. V boji o prvú priečku sa hral vyrovnaný florbal, ktorý napokon skončil zaslúženou remízou 5-5. Zápas s Pruským bol veľmi vyrovnaný. Naťahovali sme sa o každý gól, ujali sme sa vedenia, domáce z počiatku doťahovali. Nepodarilo sa nám náš náskok navýšiť na väčší rozdiel. Domáci sa podarilo otočiť dokonca prvej tretiny, stále to bolo na hojdačke to skóre a sa nám podarilo vyrovnať na 5-5. A od stavu 5-5 sa viac bojovalo, ako hralo pre krásu. Diváci boli predvedeným zápasom určite spokojní. Vyšlo sa ich veľké množstvo, nakoľko sa jednalo o susedské derby a reprízu v minuloročnom finále. S predvedeným výkonom som spokojný. Sobotňajší zápas s Nimšovou bol v podstate také typické derby. Bojoval sa veľmi tvrdo od začiatku zápasu. Dievčatá to trošku takticky nezvládli, zbytočne sa lietalo a vďaka tomu padalo aj tak veľa gólov z začiatku. V podstate všetkých 10 gólov, ktoré padli v tom zápase, padli v prvej polovici zápasu. Potom sa to trošku stiahlo, hralo sa opatrnejšie, bolo menej šanci, ale tak ako sa mohli vyhrať, mohli sa aj prehrať, takže v konečnom dôsledku sme s tou remízou spokojní. V zápase v druhej polovici tabuľky privítal Tvrdošín Hurikán Bratislava. Vo vyrovnanom zápase napokon rozhodla druhá tretina, ktorú vyhral Hurikán 0-1 a celý zápas 3-4. Tak v prvom rade som veľmi spokojný s výkonom aj s výsledkom, ktorý sme uhrali v Tvrdošíne. Myslím si, že dievčatá podali ten z najlepších výkonov túto sezónu, hrali veľmi obotavo a celý zápas verili v každý výsledok. Myslím si, že možno zápasu by svedčila viac remíza, ale som rád, že sa na konci zvýšená sná našich dievčat pretavila na góly a dokázali sme zápas na konci tretej tretiny otočiť a získali veľmi dôležité 2 body do konečnej tabulky. Dve tretiny sme mali hernú prevahu v podstate, aj tretiu, ale tretiu, ktorý nás prevádza. Máme problém so skorovaním, zahádzame veľké množstvo šancí a Hurikán to dokázal v závere zápasu využiť na závere v tretej tretine a hlavne svojou bojovnosťou a vytrvalosťou zaslúžene vyhral, lebo my sme spravili to, čo sa má spraviť pre víťazstvo a to dávať góly. O výsledok kola sa postaral Dragons Bratislava, ktorý porazil predposledný celok Prešov 10-3. S Prešovom na zápas sme nastúpili v 2 peťkách, mali sme 3 choré hráčky, takže sme sa pripravovali na to trošku v okleštenej zostave. Napriek tomu sme Prešov nedali veľkú šancu, vyhrávali sme 1-0 a Prešov sa dotiahol na 1-1, to bolo tak z ich strany všetko. V tomto zápase sme hrali pekný kombinačný florbal, kde sa dievčatá presadili. Podľa mojich predstav našim superom akurát toľko, že z Prešova bola najnebezpečnejšia hráčka Barbara Pohačová, ktorá mala v zápase naozaj smolu. Myslím, že strelila 2 alebo 3 tyčky a mala viac šanci, ale inak sme boli týmom lepším a zaslúžene sme vyhrali. Nitra cestovala do Trenčína v role mierneho favorita. V prvej časti sa hral vyrovnaný florbal a po prvej tretine bol stav 1-1. V druhej tretine hráčky Trenčína zlepšili koncovku a Nitra sa nevedela dostať do výraznejšieho tlaku. Trenčín napokon porazil Nitru 5-3. Včerajšej prehre sme si asi vstúpili do svedomia a sme si povedali, že musíme jeden z týchto 2 zápasov vyhrať, tak to bol tento. Povedali, že proste musíme. Chceli sme, snažili sme sa oveľa viac, obsadzovali sme tých hráčov, strieľali sme na bránu, čo včera nebolo, takže si myslím, že super tento zápas. Ale Nitra bol veľmi vyrovnaný súťaž. Ženská najvyššia súťaž odohrala 16. kolo. Vedúci celok z Pruského privítal v derby kola druhú Žilinu. Domáci začali lepšie. Ujali sa vedenia 2-0 a náskok si už udržali do konca stretnutia. Pruské porazilo Žilinu presvedčivo 4-1. Do dnešného zápasu sme vstupovali s tým, že vlastne cháme o prvé miesto v tabulke, o to, či sa nám podarí vyhrať základčov alebo nie. Takže sme na to ešte veľa zodpovednejšie. Dievčatá dneska naplno dodržovali taktické pokyny, hral sa stiahnutejšie.
defenzívnejšie, preto aj ten menší počet gólov v zápase. Asi sme boli, prvú časť sme boli lepší, viac sme kombinovali, viac sme behali a sme spravili dvojgólový náskok, ktorý v konečnom dôsledku ten zápas rozhodol. V druhej tretine Žilina nás trošku zatlačila, robili sme chyby, ale našťastie Veronika Letková a Jiska bráni podržala veľmi dobre a v tretej tretine sme si náskok udržali, naopak sme sa ešte zvýšili, takže spokojný s víťazstvom. Tretí celok Dragon s Ružinou musel v zápase proti Tvrdošínu doťahovať trojgólový náskok domácich. Hostia od druhej časti znižovali náskok Tvrdošína. Po vyhratí tretej časti 1-4 napokon dokonale otočili stretnutie a Bratislavčania vyhrali 6-4. Takže po zápase Prešove si dievčatá trošku mysleli, že super sa zdala sám a s prístupom, hlavne s tempom k zápasu by som povedal, že nejak si pomýlili ktorými zo zápasu s Prešovom a nastala situácia, že sme zachytili úvod zápasu, kde sme prehrali prvú tretinu 3-0 a mohli sme ešte oveľa viac. Napokon po určitých debatách sme si povedali, že teda ak chceme hrať a uspieť play-off, tak musíme sa vrátiť k svojej hre a tomu, čo teraz vlastne nacvičujeme a trénujeme, aby sme mohli sa rovnať aj s vyššími celkami tabulke. Dievčatá to pochopili, vyrovnali priebeh, znížili stav a v poslednej tretine si myslím, že sme už boli týmom lepším a myslím, že sme zaslúžene otočili zápas. Proti Dragonu sme nastúpili do zápasu výborne, dali sme rýchlo 3 góly, keď nemohlo byť po prvej tretine 7-0, toľko šancí, koľko sme si vypracovali v prvej tretine a mali sme preváhu, ale dievčatá opäť pokračovali v tom krti z predchádzajúceho dňa v zakončovaní. V druhej tretine Dragon trošku sa zlepšil, podarilo sa im skorovať, rýchlo dali na 3-2, 2 góly za sebou, zobral som timeout, trošku sa to uklidnilo, sme začali hrať. Kopec šancí pred bránou hráčky boli, nedokázali trafiť bránu, nedokázali premeniť svoje šance. Skončila tak druhá tretina a v tretej tretine dostali rýchlo gól, a to aj ďalší, rozsypali sa a Dragon v pohode nám odskočil na 6-3 a už bez problémov v tretej tretine dotiahol zápas do víťazného konca. Nitra v 16. kole ženskej florbalovej extraligy privítala Topolčany. V krajskom derby boli domáci v role jasného favorita, nakoľko nováčik v extralige ešte nezískal ani bod. V skóre otvárali nitrianske hráčky a po prvej tretine bol stav 2-0. V druhej časti sa hra vyrovnala a oba celky sa striedali na šanciach. O zápase rozhodla posledná časť, ktorú vyhrala Nitra jednoznačne 6-0. V stretnutí zaznamenala Gašperánová a Janegová hat-trick a dopomohli k víťazstvu Nitry vysoko 9-0. Ťažko čo hodnotiť, výsledok 9-0 hovorí dosť značne proti nám. No, sme družstvo, ktoré bohužiaľ v súťaži nemáme ešte ani bod. Chceli sme ho získať práve tu. Máme ešte 3 pokusy na to, aby sme to urobili. Či sa nám to podarí, neviem. Máme chyby, ktoré máme a zatiaľ pokiaľ sa ich nezbavíme, nedosiahneme lepší výsledok. Veľké trápenie, nevedeli sme si nahrať, hľadali sme sa na ihrisku. Veľa chýb bolo, hlavne osobných v obrane. Skoro to hostia využili, mali sme dosť šťastia aj. Prvá a druhá tretina to isté samé trápenie, nevedeli sme už čo robiť, sme skúšali rôzne zmeny v obrane, v útoku. Stiahli sme pár hráčok dole, potom sme hrali už len na 2 útoky. Skúšali sme všetko a v tretej tretine už sme sa potom vyhecovali. Padol nám tam 1 gól, to nás nejak navnadilo a začalo nám toto padať a už sme potom dotiahli. A chceli sme, že dáme aspoň tých 10 gólov, sme sa vyhecovali na striedačke a nepadnú ten 10., ale sme rádi aspoň za toto víťazstvo. V nitrianskej bráne sa predstavila nová brankárka Senciová, ktorá v zápase s Topolčanmi neinkasovala ani 1 gól. Brankárka vynikajúco zachytala. Báli sme sa na začiatku zápasu, že čo to bude, nevedeli sme, že čo máme o nej čakať, ak to vychytá. Tréner nám vravel, aby sme jej pomáhali, ako sa len dá, že aby sme sa obetovali. Myslím, že to baby splnili a brankárka nás podržala, bolo to super. Predposledný Prešov vďaka 3 rýchlym gólom hneď v úvode stretnutia porazil Bratislavu presvedčivo 8-1. V druhej mužskej lige sa odohralo 10. kolo. Na programe bolo východoslovenské derby. Zápas mal byť nielen východňarským derby, ale aj šlágrom druhej ligy. Veľmi dobre sme vedeli, do čoho ideme, aký super nás čaká. Nakoľko sa naše kluby veľmi dobre poznajú hráči, rovnako aj tréneri.
Zápasy so Sabinovom sú vždy vyrovnané, ťažko predpokladať víťaza. Tento zápas splnil všetky naše očakávania. Hralo sa v peknom, rýchlom tempe, stretnutie bolo bohaté na ukážkové akcie a výborné zakončenia z oboch strán. Do zápasu v prvej tretine sme síce išli do vedenia my, no onedlho sme hrali oslabení, no pri tejto oslabovke sme z rýchleho breaku dokázali zvýšiť stav na 2-0. Čo netrvalo dlho, Sabinov znížil stav na 2-1 a takto aj skončila prvá tretina. Hneď na začiatku druhej tretiny sa podarilo Sabinovčanom vyrovnať. No v zápätí sme zase hrali o slabovku a opakovala sa situácia z prvej tretiny, kde zase po rýchlom breaku sme dokázali zvýšiť na 3-2 a v zápätí na 4-2. A to bolo na dlhšiu dobu z našej strany všetko a k slovu sa dostal Sabinov, ktorý išiel zo 4-2 dokonca na 6-4. Potom sme zase skorigovali, podarilo sa nám znížiť na 5-4 a po hraní rukou sme premenili aj nájazd, ktorý nás, tento gól vyrovnajúci nás dosť posadil na koňa a v zápäti v krátkej dobe sme dokázali stav zvýšiť v náš prospech na 7-6. No, prišla hrubá naša chyba v obrane a padol dosť sporný gól. Sice rozhodca gól uznal, no my sme výrok rozhodcu respektovali, ale dosť nás to psychicky rozladilo, čo následne využili Sabinovčania a zvýšili vedenie na 8-7 v svoj prospech. V závere zápasu sme ešte hrali síce presilovku, skúšali sme aj hru bez brankára, pri početnom na 6-4, ale dobre hrajúca Sabinovská obrana nás už nepustila k slovu a zápas sme prehrali. Už štvrtý zápas po sebe o gól, čo dosť to boli, ale superovi blahoželáme, lebo fakt to bol vynikajúci zápas a superovi blahoželáme nielen k víťazstvu tohto zápasu, ale zrejme aj k víťazstvu celej druhej ligy. Myslíme si, že fakt Sabinov si zaslúžil to prvé miesto, čo dokazoval aj po celú súťaž tejto druhej lige. Zápasy s Prešovom vždy majú takú zvláštnu príchuť pre Sabinov a pre nás, pretože poznáme Prešov najdlhšie, najviac priateľských zápasov aj takých všetkých tých zápasov, čo sme hrali práve s nimi. Dobre ich poznáme, každého jedného hráča, že čo hraje, to isté oni poznajú nás, takže náboj bol veľmi vysoký. Aj tempe to začalo veľmi rýchlo. Dali sme, myslím, prvé 3 rýchle góly, v prvej tretine sme vyhrávali 3-1. V druhej tretine sa Prešovu podarilo našimi chybami, hlavne keď sme hrali presilovky, hrali sme 4 presilovky, z ktorých sme dostali 2 góly. Čiže moc presilovky nám nešli, ani sme góly nedali v presilovke. Prešov vyrovnal 3-3 po druhej tretine a v tretej tretine aj so šťastím, ja hovorím takými síškotami doma, sme dali na 8-7 a potom sa už održali. Posledné 3 minúty sme už držali iba výsledok trošku taktický. A potom sa 7-6 skončilo, takže hovorím dosť vlastne brali na 7-6 takými veľkými strelami a tam Prešov trošku krákali, mal trošku spolu, že mu tam zaslonili hráči. No potom vlastne sme oslovovali už vlastne. Sme postupili tým posledným zápasom. Kompletné výsledky mužskej druhej ligy vám prinášame v tabuľke. V priebežnej tabuľke je na čele Sabinov, ktorý má pred Trenčínom 4-bodový náskok. V prvej trojke sa nachádza Nitra s 20 bodmi. To bola posledná informácia, ja sa s vami lúčim a teším sa na vás na budúce.